Archeologický výskum na Dolnom hrade túto sezónu obsiahol plochu takmer 430 metrov štvorcových. Realizovalo sa 5 archeologických sond. Najrozsiahlejšou bola sonda číslo 1 pri západnej stenine kráľovskej obytnej veže. Ten výskum tento rok nebol len kvôli nejakým vedeckým cieľom, on súvisel aj so sanáciou a práve pri tej západnej stene veže sa nachádzala inak obrovská skladka kameňa, ale tak tá sama o sebe problémom nebola. Väčší problém bol súťový zával, ktorý sa tam z tej západnej steny nahromadil, je deštrukciou a spôsoboval veľké múriva západnej steny. Potrebovali sme práve ten terén upraviť tak, aby dážďová voda schádzala preč. A ďalší priestor bol pri hlavnej vstupnej bráne. Tu sme skúmali sondami 2 a 3 z roku 2015. Tam bolo cieľom pripraviť tento priestor pre následnú stavebnú sanáciu a prezentáciu pre návštevníkov, ktorá by sa mala realizovať v budúcu sezónu. A z rovnakých dôvodov boli realizované dve archeologické sondy na severnej línii opevnenia Dolného hradu, sonda 4 a sonda 5 na 2015. A rovnako v zmysle toho nášho schváleného krajským pamiatkovým úradom zámeru obnovy táto severná línia, ktorá je takom aj najbližšom optickom kontakte s mestom Zvolen. Zároveň je to priestor, ktorý návštevník, ktorý ide po naučnom podniku na Husky hrad, ktorý vstupuje do toho areálu. Verím, že v najbližšej dobe bude odprezentovaná sanačne a stavebne táto časť. Kolega už hovoril o kráľoch a vzťahom uhorských kráľov k hradu Zvolen, dnešnému Huskému hradu. Naozaj máme v písomných prameňoch potvrdené tie kráľovské návštevy, veľmi početné. Z hľadiska 13. storočia nie je na území dnešného Slovenska hradu, ktorý by mal potvrdené tie návštevy kráľov Uhorska tak často ako hrad Zvolen. Je toho oveľa viac ako v Bratislave, ako na Spiši, ako na Šariši, ako v Nitre. Súviselo to jednak s tým miestom dôležitým strategickým, ale aj s tým, čo sa v okolí Zvolena nachádza a nachádzalo, a to sú lesy. A nachádzal sa tu ten veľký kráľovský zvolenský les, kde teda aj králi, ktorí naozaj veľmi radi polovali, mali príležitosť venovať sa tomuto svojmu hobby. Predovšetkým Arpádovci, tí často naštudovali, alebo králi z rodu Arpádovcov, tí často naštudovali hrad Zvolenie, teda potvrdený niekoľko návštev Bela IV. Ten dokonca vo Zvolenie vydával svoju dcéru za syna litovského kniežaťa. A stalo sa tak v roku 1247, čo je tiež signál, že po tatárskom páde 1241 museli hrad dostať za niekoľko rokov do takej kondície, aby poskytol komfort a zároveň ochranu družinám z jedného aj z druhého kráľovstva. Časté sú návštevy Ladislava IV. A teda aj posledný kráľ z rodu Arpádovc, Ondrej III. Sa na hrade vyskytol a s jeho halovaním môžeme práve dať do súvisu úpravy, ktoré súvisia s tým tzv. Domčovým hradom. To, čo sme zistili archeologickým výskumom za tých niekoľko sezón, že od roku 2009 do roku 2015, tak tie najdôležitejšie veci sú, najdôležitejšie výsledky sú, že veža Dolného hradu, unikátna svojimi rozmermi 20x20 metrov, vzniká už prvých 10 ročiach 13. storočia. Na Hlavnom hrade už vtedy stála tá spomínaná veža komitátneho hradu, ktorá pochádza pravdepodobne z poslednej štvrtiny 12. storočia. Krátko po výstavbe tej veže na Dolnom hrade máme doloženú požiarovú vrstvu, čiže zaniká, stala sa tam nejaká udalosť, bolo to niekedy v polke 13. storočia, možno že z nadsadení môžeme tú udalosť spájať aj s pádom Mongolov alebo Tatárov v roku 1241. Krátko po tej požiarovej vrstve je ale obytná veža Dolného hradu obnovená, je nadstávaná, vzniká tam to posledné piaté podlažie, v tom istom období vzniká aj opevnenie na Dolnom hrade, pravdepodobne aj na Hornom hrade. To máme veľmi presne datované nálezovými situáciami, jednak pri veži a jednak aj pri hlavnej vstupnej bráne Dolného hradu. Zánik Dolného hradu môžeme datovať do prvej polovice 14. storočia, možno že už do prvých 10 ročí 14. storočia.
Svedčia o tom archeologické nálezy, ťažiskovo to, čo sme našli v interiéri veže, aj v jej exteriéri sú nálezy z druhej polovice 13. storočia. Všetky tie mladšie nálezy, keramika, železné predmety a tak ďalej, ktoré sa našli na Dolnom hrade, všetky sú už ze štučnej vrstvy, čiže nepochádzajú z obdobia, kedy ten hrad plnil svoju funkciu, ale pochádzajú z obdobia, kedy ten hrad už je v istej časti deštruovaný, už nie je obývaný a možno, že skôr súvisia už s ťažbou kameňa, s dobývaním tohto materiálu na Dolnom hrade. Máme to potvrdené na viacerých miestach, pretože tie zobytné veže tam jednoznačne chýbajú a aj z iných častí tie pekne opracované architektonické články. Hlavný hrad fungoval dlhšie, ten zaniká až v polovici 15. storočia a tá interpretácia alebo odpoveď na otázku, ktorá nás k tomu výskumu na Dolnom hrade tiež viedla, že prečo sú tie hrady dva, tak tá odpoveď, ktorá sa nám zdá teraz najpravdepodobnejšia, je tá, že Dolný hrad bol občasnou rezidenciou uhorských kráľov v 13. storočí a Horný hrad je sídlo zvolenského župana, administratívne a remeselné centrum, trvanie niekedy od poslednej štvrtiny 12. storočia až do polovice 15. storočia. My sme tretia generácia bádateľov, ktorá pôsobí na Pustom hrade. To úplne prvou boli páni Leuša a Tomka ešte v 19. storočí, ktorí skúmali viacero objektov na Pustom hrade. Jednou z nich bola veža Dolného hradu, ale skúmali aj hradnú cisternu, ktorú sme tiež ako tretia generácia skúmali aj tento rok. Ďalším bádateľom bol doktor Václav Hanuliak, náš učiteľ, ktorý bádal na Pustom hrade v rokoch 1992 až 2008 a od roku 2009 realizuje výskum archeologický ústav Slovenskej akadémie vied, spolupráci s katedrou archeológie Univerzity Konštantína Filozofa Nitra a ďalšími partnermi. Tu máme leteckú fotografiu tej veže na Dolnom hrade, ako vyzerala začiatkom roku 2010, alebo teda na jaro roku 2010. Tu sú také najstaršie dokumentačné pamiatky, jednak pôdory z Dolného a Horného hradu od pána Boroška z roku 1889, ktorý je mimoriadne presný a v právo dole vidíte najstaršiu fotografiu torza juhovýchodného nárožia veže Dolného hradu aj s pánom Dobovom odeve zo záveru 19. storočia. Oba pramene sú z archívu Budapešti. Tu máme už moderný výsledok geotického a fotogrametrického zamerania na všetkých odkrytých archeologických som na Dolnom hrade a tu už sú vyobrazené aj tie skúmané plochy v roku 2015, čiže sonda 1 na 2015, 2, 3, 4 a 5. Tá najrozsiahlejšia to bola sonda číslo 1 pri západnej stene veže Dolného hradu. Potom, ako sme sa prekopali cez až 3 metre vysoký súťový zásyp, sme sa dostali na úroveň kultúrnej vrstvy. Tu je pohľad od západu smerom na vežu Dolného hradu. V pozadí vidíme poľanu. Tu je fotografia počas stavebnej sanácie tej západnej steny, lebo zároveň s archeologickým výskumom prebiehala aj pamiatková obnova. Tento rok sa podarilo zastabilizovať poslednú západnú stenu kráľovskej obytnej veže Dolného hradu. A toto je fotografia z mája roku 2015. Toto je z leta, kedy sa oceňoval ten súťový zásyp a pomaly sme sa blížili k tej vrstve, ktorá nás najviac zaujíma, to je tá tzv. Kultúrna vrstva s výskytom archeologických nálezov a ortofotosnímok a skúmané plochy. Keď sme sa dostali pod ten súťový zásyp, rozdelili sme sa sondu na niekoľko sektorov. Dôležité zistenia pri tejto sonde boli tie, alebo v tejto sonde boli tie, že okrem kultúrnej vrstvy s výskytom nálezov z 13. storočia, opäť ťažiskovo z tej druhej polovici, sme zistili staršiu kamenozemnú konštrukciu. V podstate tiež vidíte na fotografiu, prebiehala týmto severo-južným smerom. Ide o zvyšok pravekého kamenozemného valu, ktorý môžeme dátovať predbežne do mladšej až neskorej doby bronzovej. A on bol kompletne takmer zničený výstavbou veže, keď zakladali jej steny. A tu vidíme fotografie takého mladšieho dáta,
Toto je z augusta roku 2015 a toto už je zo septembra. Už tie sondy po preskúmaní sme zasypali terén, sme upravili a ak by ste tam teraz išli na návštevu, videli by ste už pekne upravený, zatrávnený terén. Pri tej západnej stene bola ešte jedna veľmi zaujímavá nálezová situácia. Tu vidíte taký padnutý blok múriva. Nachádzajú sa tieto padnuté bloky múriva v podstate zo okolo všetkých strán veže. Ide o múrivo, ktoré pochádza až z tej najvyššej časti veže, z toho 5. podlažia, to vieme vďaka charakteru malty, ktorá bola vyhotovená, ale teda pri tomto bloku múriva sme mali šťastie, že aj keď teda sa zosunul, zachoval si obelicné časti a samotná veža tam má múry hrubé 3,3 metra, ale tá mladšia nadstavba z polovice 13. storočia iba 2,2 metra. A je to tiež také isté svedectvo, ako ten hrad zanikal, lebo toto sa nestalo náhodne, to muselo súvisieť práve už tým rozoberaním múriu. Tu vidíte pracovníkov, to sú práve páni v rámci toho projektu nezamestnaní na hradoch, ktoré obrovské množstvo roboty urobili a patrí vďaka rovnako, ako vďaka patria študentom. A keď som to prepočítaval, tento rok opäť okolo 660 metrov kubických hmoty na Dolnom hrade bolo presunutých. V podstate v mesiaci jún sa aj stabilizovala tá západná stena veže, škárovala sa, doplňalo sa tam urivo a paralelne s tými prácami my sme už odstraňovali súťový zásyp, aby sme sa dostali do vrstvy s nálezmi a opäť sme museli odstraňovať korene ako každý rok. Tam vďaka patrí aj lesnému podniku mesta Zvolen, ktoré vždy, keď tie korene pripravíme, vyčistíme, tak prídu s traktorom a potiahnu ich a bezpečne sa posunú na také miesta, aby neohrozovali návštevníkov. Veľmi zaujímavé zistenia, čo sa týka opevnenia Dolného hradu, sa potvrdili aj tento rok. Dolný hrad, to opevnenie, vždy keď mení smer, tak nikdy to nie je nejakým oblúkom, ale vždy to je pod uhlom. To sme odkryli aj pri, takúto situáciu sme odkryli aj pri juhovýchodnom nároží veže, kde vidíte vlastne, ako to opevnenie plynulo ide a potom sa nestáča, ale zalamuje sa smerom v južnej stene, je to potvrdené na všetkých úsekoch. Do Horný hrad má troška iný ten systém opevnenia, tam sú práve takmer všade oblúky a tam to opevnenie aj troška subtilnejšie, aj keď použiť slovo subtilné pri 2 metre hrubom múre je troška také nadsadením, ale na Dolnom hrade to opevnenie má všade konštantnú hrúbku okolo 2,5 metra. Aj súť prináša informácie, tu vidíme práve ukladanie tých jednotlivých vrstiek, ktoré pochádzajú z tých rôznych etáp deštrukcií stien. Na obrázku práva dole už vidno znižovanie sond, znižovanie zeminy priamo v archeologických sondách a ich priebežné dokumentovanie. Toto sondo číslo 1 sme odkryli aj často tzv. Spojovacieho múru, o ktorom však teda vieme od roku 2011, že tie hrady nespájalo, ale tvorilo iba predsunuté opevnenie Dolného hradu v tej časti, ktorá bola ľahko dobytná, znásobovala obranný schopnosť. A tu, v tejto časti, časti sonda 1B, vidíme výšky toho kamenozemného valu v doby bronzovej. Tento rok sa nerobila sanácia len západnej steny veže, ale sanovala sa aj prilahlá časť opevnenia Dolného hradu. A práve pri tomto severo-západnom nároží veže vidíme tú situáciu, kde k staršej veži je pristávané mladšie opevnenie Dolného hradu. Pri výskume využívame aj najmodernejšie geodetické metódy, fotogrametrie, 3D steny. Tu je vlastne pohľad na stenu veže s jednotlivými odkrytými nálezovými situáciami. Ďalšou rozsiahlou plochou, ktorá sa skúmala, ako som spomínal už predovšetky v súvislosti s pamiatkovou obnovou Dolného hradu, bol priestor pri hlavnej vstupnej bráne, kde sa nachádzali sondy číslo 2 a 3 z roku 2015. Toto je priestor, kde mala miesto sonda číslo 2. Odstraňovali sme súťový zásyp, vyčistili sme múr a tým je vlastne kompletne pripravená na stavebnú sanáciu. Je pekne viditeľné na tom úrive západnej litinie opevnenia Dolného hradu to riadkovanie tých technologických 50 cm hrubých vrstvách.
v jednom roku sony sme uniesli ešte taký kontrolný zisťovací rez až do kamenného mrava, až do podložia a v ňom sme našli veľmi pekný nález kamenej brúsenej sekerky z neskorej doby kamenej. A tu sú kolegovia z Univerzity Budapešti, ktorí skúmajú priestor sonde číslo 3. Doskúmala sa tak vlastne plocha aj v severnej časti hlavnej vstupnej brány. Veľmi zaujímavé zistenia sú tam z hľadiska stratigrafie, keďže sme zistili pôvodnú pochvotnú úroveň zo stredoveku, čiže to tú plochu, po ktorej chodili obyvateľia hradu po 13. storočí, ale pod ňou sa nachádzali rôzne terénne úpravy, ktoré zrealizovali počas výstavby toho samotného opevnenia v polovici 13. storočia. Vtedy došlo aj k splanírovaniu toho staršieho kamenozemného valu z doby bronzovej, ktoré sa nachádzalo pod západnou líniou opevnenia Dolného hradu. Vlastne vidíme tie rôzne terénne planírky a vlastne ako teraz idem šípkou, je tá pôvodná úroveň z 13. storočia. Zaujímavé boli aj zistenia v sondách v severnej línii opevnenia Dolného hradu. Tam boli sondy číslo 4 a 5. V tej sonde číslo 4 bol taký zaujímavý nález odvodňovacieho šľabu. To je zaujímavé, lebo nedaleko sa nachádzala vstupná bránička, tu ho vidno lepšie, ale napriek tomu o 3 metre východnejšie umiestnili aj takýto odvodňovací žľab. A tie sondy opäť zdokumentovali aj stredoveké nálezové situácie, predovšetkým z 13. storočia, a veľké množstvo nálezov bolo potom v tých hlbších vrstvách, kde sa našli keramické fragmenty z mladšej a neskorej doby bronzovej a neskorej doby kamennej. Tu vidíme vlastne ešte jeden pohľad na tú sondu číslo 4. Sonda číslo 5, ktoré keď som aj hovoril o tom opevnení, ako sa pod tými uhlami zalanuje, tak tu je to exaktne viditeľné. Vidíte tú východnú, západnú líniu opevnenia, sa lomí potom do severnej línie opevnenia. V nálezových situáciách, okrem štandardných nálezov, keramiky, zvieracích kostí, militári z obdobia vrcholného stredoveku sa našiel aj bronzový prsteň. A na vonkajšej strane, v tej exteriérovej časti sondy číslo 15 2015 bol dôležitý objav aj staršieho fortifikačného prvku, ktorým bol kamenozemný vál, to byť takto červená prepálenú hlinu, a na ňom bola vybudovaná v polke 13. storočia hradba, to samotné